Čo nájdeš vždy, keď správnu cestu strácaš? Koho tvár vždy vidíš ráno v zrkadlách? Čo prial som si, to mám, nie, to nie je klam. V páre očí z tvojich farieb mám. Kto ti slzy zbiera, kým ťa láska láme? A po kvapkách ti do žil noci vlievame. Kto ti hojí bolesť rán, kým ťa pri sebe mám? Zo všetkých síl aj posledné ti dám. A plynie čas, kým počítam.